Jedná sa o cvik, ktorý môžete robiť na ľubovoľnom mieste. Základný postoj je na šírku ramien. V základnej polohe, keď sú päty na zemi, urobte nádych a pri výpone lítok výdych. Pri každom výpone sa snažte ísť čo možno najvyššie. Ak budete mať problémy s udržaním rovnováhy, dotýkajte sa steny. Častou chybou totiž býva, že sa rovnováha počas cviku neudrží a tým dôjde k povoleniu lítok a cvik tak stráca na svojom účinku. Urobte toľko opakovaní, kým necítite pálenie vo svaloch. Ak vytočíte päty k sebe a špičky dáte od seba, posilujete viac vnútornú stranu lítok. Naopak, ak dáte špičky k sebe, posilujete na vonkajšiu stranu lítok.